Čaute priatelia a investori, dúfam, že sa všetci máte úžasne a vaše portfólia sú na tom rovnako skvelé. V dnešnom videu si zhrnieme, čo konkrétne som v poslednom období nakupoval, vzhľadom k tomu, že som vlastne tento mesiac nenahrával žiadne video. Zhrnieme si všetky pohyby, ktoré som v portfóliu spravil. Od tohto mesiaca som v nakupovaní výrazne spomalil, pretože sme kúpili investičný byt a veľa peňazí aj času ide práve do jeho vybavenia. No a ako bombónek som tiež kvitol v práci, takže budem čoskoro úplne bez príjmu. V júli máme svadbu a potom chceme ísť cestovať, takže sa v najbližšom čase nechystám robiť žiadne veľké nákupy do portfólia a už je to aj vidieť pri mojich aktuálnych nákupoch. Keď si videl aj moje predchádzajúce videá, vieš, že som vlastne posledné 2 roky štandardne investoval niečo cez 3000 eur mesačne. Ak ma sleduješ už dlhšie, vieš, že moje portfólio budujem rozumnou diverzifikáciou naprieč kvalitnými rastovými, hodnotovými a dividendovými firmami. To omielam dookola. Prečo? Za prvé, takto vybalancované portfólio mi prežije relatívne dobre aj prepady na trhu, čiže mám kľudný spánok aj keď trh ide opačným smerom a vtedy ho podržia hlavne tie hodnotové a dividendové firmy. Okrem toho dividendovky mi vyplácajú podiel na ich zisku buď kvartálne, raz ročne alebo ako napríklad realty income každý mesiac. Tieto peniaze mi chodia, či trh rastie alebo klesá a môžem ich využívať na ďalšie dokupovanie. Priemerne mi chodí niečo cez 100 eur mesačne čisto z dividend a ver mi, že aj týchto 100 eur pasívneho príjmu padne výborne, keď nemáš robotu a chceš stále aktívne investovať. Pretože aj menej je lepšie ako nič a aspoň nevypadne z cviku. No a naopak, keď je na trhu skvelá nálada a všetko rastie, tak tá moja rastová časť mi tlačí celé to portfólio smerom doprava a hore. Obzvlášť keď v tej fáze prepadu aktívne dokupujem zľava. Aby som si mohol dovoliť aktívne prikladať do kotla viac, keď sú na trhu zľavy, mi okrem spomínaných dividend pomáha aj primárne investičná rezerva, ktorú budujem súbežne s portfóliom ako moju štandardne najväčšiu pozíciu. Aspoň tomu tak bolo, kým mi AMDčko nevystrelilo na 30% celej hodnoty portfólia. A k mojej pozícii v AMDčku som sa vyjadroval prakticky v poslednom videu, čiže ak si ho ešte nevidel a zaujímajú ťa moje ďalšie plány s touto prerastenou pozíciou, pocestuj v čase o mesiac naspäť a choď si ho kúknuť, nájdeš ho práve tu na tomto webe, hneď pod videom, ktoré práve pozeráš. Poďme sa už pozrieť na konkrétne pohyby. Tento mesiac som začal predajom mojej poslednej symbolickej akcie Starbucksu, s ktorou som vlastne čakal už iba na splnenie časového testu, teda kým ju budem držať aspoň celý 1 rok, aby som ju mohol predať bez dane a odvodov zo zisku. Starbucks som mal v portfóliu spoločne aj s Mekáčom hlavne ako hodnotové držiaky, ktoré vyplácajú slušnú dividendu. Tieto pozície som už dlhšie zvažoval rebalancovať do The Cheesecake Factory a okrem toho už mám týchto hodnotových aj dividendových hráčov v portfóliu dosť aj bez Starbucksu. V Starbuckse nevidím žiaden rozumný potenciál zhodnotenia mojich peňazí z hľadiska najbližších 3 rokov a preto mi prakticky dávalo zmysel sa ho pri $105 za akciu zbaviť, samozrejme až po vypršaní časového testu. Kto ma pozná, dobre vie, že kupujem spoločnosti s dlhodobým horizontom a fakt ma nevidíte často predávať akcie, práve naopak ich kupujem na týždennej báze. Prejdeme teda na moje nákupy za posledný mesiac. Ako prvej sa povenujeme firme Elf Beauty. Na našom Discorde som v Elf chate zdieľal svoje projekcie vývoja ceny akcie Elf do roku 2030, tak ich poďme spolu v rýchlosti preletieť. Spoločnosť nedávno kúpila firmu Rode od Hailey Bieber a aj vďaka tejto akvizícii manažment predpokladá rast tržieb medzi 22 až 23% v tomto roku, v roku 2026. Analytici potom predpokladajú, že príde spomalenie rastu a potom vlastne postupne sa bude rast stabilizovať medzi rokmi 2027 a 2030 niekde okolo 16 až 11% ročne. Spoločnosť má na svoj sektor extrémne vysoké hrubé marže na úrovni okolo 70, aktuálne je v poslednom kvartáli 71% a ich čisté marže sa pohybujú niekde na úrovni medzi 6 až 8%. Elf už dávno nie je začínajúca firma, ktorá musí budovať fabriky alebo laboratória od nuly a má prakticky už túto infraštruktúru vybudovanú, má vybudované sklady, distribučné siete a hlavne silné meno. Práve preto, že Elf už nemusí na to, aby vyprodukovali a predali viacej ich produktov, vynaložiť rovnaké náklady, dokáže rásť rýchlejšie na čistom zisku a preto som rátal tak, ako tu vidíte. Ja verím, že Elf má potenciál vrátiť sa na úrovne $200 za akciu, ale moje projekcie držím vždy radšej prakticky konzervatívnejšie. Ak mi má ale spoločnosť doručiť 26 až 36% zložený ročný úrok na mojich peniazoch, pri mojom scenári, ktorý považujem za najpravdepodobnejší, tak proste neváham a práve preto má Elf, vidíte teraz, prakticky nakupovať každý týždeň. V stredu vyhlasovali výsledky za posledný kvartál a dokazujú presne to, prečo do nich investujem. Už 29 kvartálov po sebe dokázali doručiť rast tržieb a iba 6 spoločností z viac než 540 konkurentov v tejto sfére dokáže rast 20% ročne na tržbách a Elf patrí medzi ne a okrem toho už 29 kvartálov bez prestávky. To len dokazuje, aký skvelý prístup má CEO spoločnosti Tarangamin a že management rozhodne vie, ako sa v tejto sfére hýbať. Takúto spoločnosť veľmi vďačne
nakupujem a budem nakupovať ďalej. Všetko pod $80 za akciu je za mňa stále dobrý deal a dokým mi budú stačiť moje dividendy, tak neprestanem nakupovať. Oil Beauty som už robil video, keď som otvoril prvýkrát pozíciu v tejto spoločnosti, takže ak sa trošku preskroluješ medzi piatkovými videami, určite ho nájdeš. A rovnako tam nájdeš aj ďalšiu firmu, ktorú som tento mesiac celkom masívne nakupoval a je ňou Celsius Holdings. Dokonca som o oboch týchto firmách hovoril v tom istom videu, takže nebudeš musieť ani hľadať dvakrát. A môj postoj sa k ani jednej firme nezmenil a tento mesiac som sa konečne dostal k otvoreniu prvej pozície práve v Celsius. A za mňa všetko pod $45 je dobrá cena. Pod 35 je to super cena a všetko pod 30 neváham. A keď mám väčší rozpočet, tak ma vidíte robiť trošku väčšie nákupy. Ďalej máme Salesforce. O softwarových spoločnostiach som v posledných mesiacoch písal veľa do nášho SaaS chatu na Discorde a tiež som o nich robil niekoľko videí, takže tento nákup Salesforce nejdem nejako konkrétne komentovať. Za mňa za tieto ceny je to darček a celkovo naprieč softwarom mám v portfóliu zainvestované okolo 12% jeho hodnoty. Toto bol pravdepodobne jeden z posledných nákupov do softwarovej, ktorý som robil a teraz nasleduje už iba držať, dokým sa trh nespamätá z tejto SaaSpokalypsy. Ja som presvedčený, že potenciál rastu týchto firiem je obrovský a že ani jedna z tých firiem, do ktorých som investoval, nebude disruptovaná AI-kom a kým si to trh reálne uvedomí, ja už si budem užívať tú jazdu nahor. Ešte tu vidíte jeden malý nákup Fubo, kde som už finálne uzavrel túto malú rizikovú pozíciu a Fubo sa už chystám iba držať. O Fubo som tiež robil pár videí, takže kľudne kúkajte. Keď vás Fubo zaujíma, určite sa dohľadáte. No a keď vás zaujímajú moje konkrétne pozície vo všetkých firmách v portfóliu a prakticky všetci naši stokári, naši predplatitelia, k nim máte prístup k tabuľke môjho portfólia, kde si môžete tieto všetky pozície pozrieť sami. No a k tabuľke sa dostaneš jednoducho cez náš Discord, úplne v prvom čete v skupine Moje akcie. Rovnako tam nájdeš aj firmy, ktoré mám aktuálne na watchliste a moje cieľové nákupné ceny. To je na dnes všetko, priatelia. Prajem vám príjemný víkend a vidíme sa pri ďalšom videu.